20. augusta pred 21 rokmi stáli sme pod našim balkónom a nezávesť žartovali. Máš plnú nádrž? A smieli sme sa ako na vtipe, ktorý by nevymyslel Ionesco, Mrožek a Míla. Od toho dňa s poverčivou hrôzou už 21 rokov zisťujem, aká sila je v humore. Vie privolať, čo je nevyhnutné, ale vie aj pomôcť, aby človek potom neodvolal, čo je taktiež nevyhnutné. Áno, humor je silný.